Nemirov Vodka vám prináša SunDance Opener. Piatok 10. augusta na Moteli Kamenec Zemplinska Sirava vystúpia maďarský DJ Muzzaik, Folly Beat, Renek, Polgy a Live Saxofón by Gapa. Čakaj Mystique LED-UV-Fire Show, Sexy Dancers a oveľa viac. 10. august Motel Kamenec SunDance z Muzzaik. Exkluzívny partner 9mm Energy Drink. Hlavní partneri bestnine.eu. Dovolenka na 9 spôsobov, Strong Nature, zelená káva na chudnutie, Magna, dodávateľ energie, 9.5 Cold Wine. Mediálni partneri. Príď a vyhraj Chevrolet, Motel Kamenec SK.